Dúfam, že ste sa všetci veľmi dobre vyspali a my sa môžeme rovno vrhnúť do dnešného videa a témou dnešného videa je insomnia, čiže nespavosť. Spánok nás nastavuje na tú časť dňa, kedy bdieme a naopak. To, čo robíme počas dňa, v čase, keď nespíme, ovplyvňuje náš spánok. Celý náš život je o striedaní týchto dvoch fáz, ktoré sa cyklicky opakujú a vzájomne ovplyvňujú. Ale čo sa stane, ak sa spánok stáva stresujúcou záležitosťou alebo vôbec neprichádza? Nespavosť, čiže insomnia, je porucha spánku, ktorá je charakterizovaná nedostatočným množstvom alebo zlou kvalitou spánku. Čo to znamená, ako konkrétne sa insomnia prejavuje? Tak napríklad sťaženým zaspávaním, ak zaspávanie trvá dlhšie ako 30 minút, predčasným prebudzaním, opakovaným nočným prebudením, viac ako 3-krát za noc, nepokojným spánkom alebo nedostatočnou hĺbkou spánku, kedy je spánok ľahký, plitký, rýchlo sa zobudíte a spôsobuje vám to stres a starosti. Ľudia trpiaci nespavosťou v dôsledku nedostatku spánku pociťujú telesnú i duševnú únavu počas dňa. Sú podráždení, malátni, nevýkonní a horšie sústredení. V čase, kedy by mali ísť spať, sú napätí a úzkostliví, či sa im to vôbec podarí. S množstvom prebdených nocí rastie aj stres a zúfalstvo. Milí poslucháči, buďte vždy k druhým tolerantní, pretože nikdy neviete, čo sa odohráva v živote druhého človeka. Insomnia je niečo, o čom sa ešte stále veľmi nehovorí a mnohí, ktorí ňou trpia, nad insomniou rozmýšľajú ako o probléme, za ktorý sa hanbia. Pociťujú osobné zlyhanie. Je to predsa spánok a ľudia, ktorí s ním nemajú problém, to vnímajú veľmi nechápavo. Čo môže byť také ťažké na spánku? Veď ľahnem, zavriem oči a spím. Verte mi, že insomniu si nikto nepraje dobrovoľne a že insomníci by urobili všetko v ich silách, aby mohli opäť spať bez najmenších problémov. A aj to určite robia. Robia a skúšajú všetko, aby sa im konečne podarilo zaspať. Paradoxom však je, že spánok sám o sebe prichádza ľahko a najmä sám od seba. Ak sa o neho až príliš usilujeme alebo venujeme veľkú pozornosť, tak práve vtedy to väčšinou nepôjde. Podľa dĺžky trvania môžeme nespavosť rozdeliť na prechodnú, takže krátkodobú, a trvalú, chronickú. S prechodnou nespavosťou sa v živote stretne takmer každý človek, lebo je viazaná na bežné životné situácie, akými sú napríklad stres, pracovné zaťaženie, nejaké konflikty, nepríjemné rodinné záležitosti, úmrtie, rozvod, skrátka čokoľvek. Trvá niekoľko dní, maximálne 2 až 3 týždne a najčastejšie odíde sama, keď pominú problémy, ktoré ju spôsobili. Niekedy je to len veľmi krátka epizódna udalosť, napríklad len noc pred skúškou alebo po vypočutí si stresujúcich správ. Za chronickú nespavosť je považovaná nespavosť, objavujúca sa najmenej 3-krát za týždeň po dobu dlhšiu ako je 1 mesiac. Táto insomnia si už vyžaduje odbornú pomoc. Môžeme ju rozdeliť na primárnu a sekundárnu. Ak nie je nespavosť spôsobená ako dôsledok alebo príznak inej choroby, hovoríme o nej ako o primárnej nespavosti. Sekundárna insomnia je druhorady dôsledok alebo príznak inej choroby, takže ako keby opak tej primárnej insomnie. Insomnia a psychika. Existuje mnoho rôznych rušivých vplyvov, ktoré spôsobujú občasnú nespavosť. Krátkodobé psychické vypätie a tenzie, takže tlak alebo napätie, sú neškodné, no aj krátkodobá nespavosť má negatívny vplyv na ľudské zdravie. A tu sa na chvíľku zastavím. Mohla by som vám začať vymenovávať XY negatívnych dôsledkov insomnie, ktoré na vás vyskakujú z každej strany, ale ak napríklad v súčasnosti insomniou trpíte, nie je nič horšie ako si študovať a zisťovať všetky rôzne diagnózy a dopady na ľudské zdravie, ktoré insomnia spôsobuje. Pomôže vám to? Nie. Pridávam to na psychickej pohode? Nie. A tá je pre dobrý spánok nevyhnutná. Pomôžu vám tieto informácie pri liečbe insomnie? Možno, ale s najväčšou pravdepodobnosťou budete pod vplyvom nocebo efektu. Ak neviete, o čo ide, tak nocebo efekt predstavuje negatívnu verziu placebo. To znamená, že budete očakávať zhoršenie zdravotného stavu, budete v strese a to môže v konečnom dôsledku naozaj zhoršiť vašu situáciu. Preto vám odporúčam. Plňte si hlavu pozitívnymi informáciami. Čítajte o ľuďoch, ktorí sa z insomnie dostali po mnohých rokoch bez vedľajších negatívnych dôsledkov. Vzdelávajte sa a študujte si informácie o spánku. A možno vás práve insomnia naučí, ako sa z nej dostať natrvalo a práve vy budete môcť neskôr pomôcť iným insomníkom. Skúšajte rôzne nové komponenty spánkovej hygieny, ale hlavne sa na vašu situáciu skúste pozerať z pozitívneho hľadiska. A to najdôležitejšie, vyhľadajte lekára, vyhľadajte psychologa a verte, že dobrý spánok máte na dosah ruky. A čo napríklad hovorí veda o chronickej nespavosti?
Tak okrem hrôzostrašných headlinov a článkov si viete prečítať relevantné vedecké informácie, ktoré ani zďaleka nehovoria o insomnii tak katastroficky. Napríklad, metaanalýza pod vedením Nicole Lovato a kolektívu z roku 2019 skúmala vzťah medzi zvýšeným rizikom mortality a dlhodobo pretrvávajúcou insomniou. Spolu v 17 štúdiách bolo zahrnutých až 36 938 881 ľudí, takže takmer 37 miliónov ľudí. Čo je už celkom uspokojivá výskumná vzorka. A viete, aké boli výsledky tejto štúdie? Neexistoval žiaden rozdiel v pravdepodobnosti alebo zvýšenej úmrtnosti u jedincov trpiacich insomniou oproti tým, ktorí ňou netrpeli a spali kvalitne. Takže napríklad v tomto konkrétnom prípade výsledky ukázali, že tí, ktorí insomniou netrpia, nežijú dlhšie ako ľudia trpiaci nespavosťou. Viem, že internet je zaplavený najmä negatívnymi správami týkajúcimi sa insomnie, ale naozaj pri dôkladnejšom preskúmaní zistíte, že odborné stránky a výsledky nám hovoria aj takéto správy. Ďalej, napríklad výskum pod vedením Vanga a kolektívu z roku 2019 skúmal súvislosť a vzťahy medzi celkovým časom spánku, vrátaním denných zdriemnutí a zvýšeným rizikom mortality a kardiovaskulárnych ochorení. Výskumu sa zúčastnilo 116 632 ľudí z viac ako 20 krajín sveta. A viete, aký bol výsledok práve tu? Odhadovaná celková dĺžka spánku 6 až 8 hodín bola spojená s najnižším rizikom úmrtí a závažných kardiovaskulárnych chorôb. Tí ľudia, ktorí spali menej ako 6 hodín denne a dopriali si ešte poobednejšie zdriemnutie, vykazovali nevýznamný, alebo jednoduchšie povedané bezvýznamný trend zvýšeného rizika úmrtnosti a kardiovaskulárnych ochorení. Na druhej strane, ľudia, ktorí si počas dňa zdriemli a v noci spali viac ako 6 hodín, u nich sa tento trend vyššieho rizika kardiovaskulárnych príhod a úmrtnosti zvyšoval. Takže pri uvažovaní a vyvodzovaní výsledkov a dôsledkov len na základe tejto štúdie by sme mohli povedať, že v tomto prípade je práve dlhý spánok faktor, ktorý negatívne ovplyvňoval ľudské zdravie. Ale to neznamená, že sa teraz máte bať spať dlhšie ako 6 hodín. Chcela som len poukázať na rozmanitosť vedeckých výsledkov a to, že nič nie je čierno-biele. A aj v rámci insomnie existujú rôzne závery. A teraz pozor. Navyše tieto výsledky si vieme interpretovať aj takto. Ľudia, ktorí majú kardiovaskulárne zdravotné problémy, sú všeobecne viac unavení a tým pádom spia dlhšie. Takže môže to byť práve zdravotný problém, ktorý u nich spôsobuje zvýšenú spavosť, nie dlhý spánok, ktorý spôsobuje zdravotný problém. Týmto celým príkladom chcem len povedať, že pre človeka laika môže byť občas veľmi ťažké rozoznať relevanciu informácií na internete. Preto ak insomniou trpíte, negooglite, ak nedokážete sami filtrovať informácie. Pri mnohých štúdiách je dôležité si uvedomiť, že asociácia neznamená zároveň aj príčinnú súvislosť. Lekár Daniel Eriksen na to používa veľmi pekný príklad s popolníkmi. Domácnosti, v ktorých sa nachádzajú popolníky, sú spojené s vyšším počtom prípadov rakoviny pľúc. Ale samotné popolníky nie sú príčinou, ktorá spôsobuje rakovinu pľúc. Sú len jednoducho v nejakom zmysle spojené s týmto ochorením. Mnohokrát a podobne aj pacienti s rakovinou majú zlý spánok, ale to neznamená, že zlý spánok u nich vyvolal rakovinu. Frázy ako súvisí s, môže spôsobiť, má potenciál, je v súvislosti, nám neukazujú kauzalitu a v tom je občas ten problém. Tieto slová sú často veľmi silné a presvedčivé, ale nemusíte sa na nich pozerať a vnímať ich ako niečo, čo ukazuje priamu jasnú príčinu nespavosti. Nespavosť jednoznačne nie je príjemná ani vhodná, môže spôsobovať rad zdravotných následkov, ale nemôžete byť hneď vystresovaní z každého negatíva, pretože častokrát ide len o nepriame ukazovatele. A na druhej strane, na teraz máme potvrdených len niekoľko fatálnych chorôb, ktoré sú spojené so spánkom. Hovoríme o FFI, Fatal Familial Insomnia a SFI, Sporadic Familial Insomnia. Tieto extrémne nezvyčajné dedičné ochorenia sú veľmi špecifické a dokonca v rámci SFI máme na svete zdokumentovaných len 30 prípadov. Hlavne nezabúdajte, že váš život určite nie je ovplyvňovaný len spánkom. Ide o multifaktoriálnu súhru všetkého okolo vás, takže v prípade insomnie hlavne neprepadajte panike. My ľudia sme sa vyvinuli s jednou špeciálnou vlastnosťou, a to tým, že oveľa intenzívnejšie reagujeme na negatívne správy alebo kritiku oproti komplimentom a pozitívnym udalostiam. Práve preto negatívne dôsledky, negatívne informácie a tak ďalej majú na našu psychiku oveľa väčší vplyv ako pozitívne správy. Negatívne veci ľahko chytajú našu pozornosť a často sa nám potom negatívne myšlienky znásobujú. Ak trpíte insomniou, naozaj najlepšie pre vás bude, ak sa budete takýmto headlinom a článkom vyhýbať úplne.
Ak máte akékoľvek problémy so spánkom, v prvom rade vyhľadajte lekársku pomoc a potom sa snažte venovať tomu, aby ste sa cítili dobre a uvoľnení a naplňovali si hlavu len pozitívnymi správami. Pretože viete, ako vplýva stres na spánok? Dlhodobý stres vedie k hyperfyziologickým hladinám kortizolu, čo spôsobuje zmenu vo vplyve kortizolu na reguláciu zápalovej a imunitnej odpovede, pretože znižuje tkanivovú citlivosť na kortizol. Aktivuje obranný systém centrálneho nervového systému a zápalové reakcie. Zápal sa potom neskôr stáva odpoveďou organizmu reakciou na stres. Stresové reakcie sa líšia v závislosti od typu stresu a fyziologických reakcií jednotlivca. Tieto posledné reakcie pozostávajú z neuroendokrinných a behaviorálnych reakcií a zahŕňajú zmeny v aktivite a imunitných funkciách na osi hypotalamus, hypofýza, nadobličky. Kvalita spánku a prežívanie stresu sa ovplyvňujú navzájom. Ak sme v strese, nemôžeme spať. Trpíme nespavosťou a je pravdepodobné, že budeme nasledujúci deň vyčerpaní, nevýkonní, podraždení a teda opäť vystresovaní. Kvalitu spánku ovplyvňujú tiež prostriedky, ku ktorým sa často uchyľujeme, aby sme zvládali stres lepšie. Sú to napríklad alkohol, kofeín, nikotín, rôzne medikamenty a iné drogy. Prežívanie stresu často súvisí so životným štýlom, ktorý si volíme sami. A čo sa týka insomnie a výživy, tak určité látky a činnosti vrátane stravovacích návykov môžu prispieť k nespavosti. Kvalitu nášho spánku ovplyvňujú hlavne tieto zložky potravy. Alkohol. Funguje ako sedatívum a mnohokrát urýchľuje zaspávanie, no po jeho použití je váš spánok nekľudný a najmä prerušovaný. Ďalej kofeín. Na jednej strane predstavuje stimulant, ale jeho nadmerné množstvo môže spôsobiť nespavosť. V ľudskom tele zostáva až 8 hodín, preto nie je vhodné konzumovať nápoje alebo jedla s obsahom kofeínu večer najmä pred spaním. Prieskum Národnej nadácie spánku z roku 2005 dokonca zistil, že ľudia, ktorí pili 4 alebo viac šálok alebo plechových kofeínových nápojov denne, zažili počas týždňa aspoň jeden z príznakov nespavosti, na rozdiel od tých, ktorí nevypili žiadnu alebo maximálne jednu šálku kávy denne. Nikotín. Fajčenie cigariet alebo tabakových výrobkov pred spaním môže sťažiť zaspávanie a pokojný priebeh spánku. A poslednou kapitolou sú ťažké jedlá. Konzumácia ťažkých mastných pokrmov tesne pred spaním negatívne ovplyvňuje kvalitu nášho zdravia. Telo má v takýchto prípadoch problém ukľudniť sa a zrelaxovať. Podobne je to aj s príliš korenistým jedlom, ktoré spôsobuje diskomfort v podobe pálenia záhy alebo iných nepríjemností. Insomnia a COVID. V súčasnosti s novodobou pandémiou pribudol zatiaľ neoficiálny termín koronasomnia. Pred 2 rokmi sme zažili náhlu zmenu životného štýlu. Prišla pandémia a s ňou aj home office. Vzdelávanie z domu a náš deň sa väčšinou začínal aj končil na jednom mieste, doma, v izbe. Zaznamenali ste na sebe nejaké zmeny z pohľadu rytmov, režimu alebo spánku? COVID-19, ktorý nadobudol pandemické rozmery veľmi rýchlo, výrazne narušil naše prirodzené denné rytmy a tento vírus zároveň súvisí s obrovskými zmenami v rutinách, zníženou telesnou aktivitou u mnohých ľudí, zníženou expozíciou dennému svetlu, dlhodobému vystavovaniu sa domácim umelým osvetleniam, nedostatkom sociálnej interakcie a tak ďalej. To všetko predstavoval nepriamy dopad pandémie na nás, ktorý sa u mnohých však odrazil veľmi negatívne na kvalite spánku. Kimberly Hardin, profesorka zdravotníctva pracujúca na internom oddelení, spoluriaditeľka spánkového centra a riaditeľka štipendijného programu pre spánkovú medicínu tvrdí, že koronavírus spôsobil druhú pandémiu nespavosti. Svet trápilo oveľa viac úzkosti, strachu a depresie a tie samozrejme vyústili v to, že mnohých potrápila nespavosť práve počas pandémie. Nielen strach o naše zdravie alebo o zdravie našich blízkych alebo strach o prácu spôsoboval to, že naša kvalita spánku išla rapidne dole, ale zároveň napríklad doktor Drake uvádza, že ľudia potrebujú určitú stimuláciu a neustále spestrovať svoje aktivity. Keď sa život začne rutinne opakovať, nedostatok stimulácie a aktivít prispieva k výrazne zhoršenej kvalite spánku. Zároveň zmeny pracovného režimu na home office znamenali aj negatívne zmeny cirkadiánnych rytmov. Tie regulujú každú bunku v ľudskom tele, ovplyvňujú stravovanie, trávenie, imunitnú odpoveď a v konečnom dôsledku aj spánok. Len čo dôjde k narušeniu takýchto hlavných biologických hodín, priniesie to so sebou rad problémov a najčastejšie je to práve nespavosť alebo zlá kvalita spánku. Nestabilný domáci pracovný režim často znamená, že meníme naše zaužívané rutiny, pracujeme dlho do noci, máme tendenciu vstávať neskôr a všetky tieto zmeny negatívne ovplyvňujú dlhoročne zaužívané rytmy. Takže počas pandémie, či už priamo alebo nepriamo, na nás vplývalo hneď niekoľko rôznych elementov, ktoré nám mohli znižovať kvalitu spánku. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť pri tomto videu. Ak vás tieto témy týkajúce sa biológie zaujímajú, kľudne si pozrite našu platformu Homo Doctus a verím, že tam nájdete mnoho ďalších zaujímavých tém, nielen z oblasti spánku.
Ešte vás na záver poprosím, že budem veľmi rada, ak ma podporíte nejakým lajkom, zdieľaním, komentom a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!